Charakterizoval by som ho ako človeka, ktorý to herectve vedel. Veľmi sa mi páči, no čo vám budem o nej hovoriť, same superlatívy len môžem. Vôbec bola to výborná herečka. Ako by ste ho charakterizovali? No ako z tých starších herečiek, z tých staršej populácie, ako vynikajúcu, veľmi dobrú herečku. Známu. Netrpí komplexom menej cennosti napriek tomu, že je trošku pri tele ako ja. Ja dám im mužskú sílu na tancovanie. Ale prečo práve ja? No lebo ty všetko vieš. Ty si mužská síla. Vďačným postavám Evy Krížikovej patrí celá galéria matiek. Vo filmoch a inscenáciách starostlivo vychovávala napríklad Mateja Landla či českú herečku Andreju Čunderlíkovú. Čo chceš? Tita, Ondroji doma? Kam ho chceš volať? Celý deň a celú noc som ho nevidela, bludára, bludárskeho. Len pred chvíľou prišiel, už je zasa preč. Jenže by sa išiel trochu pohrať. Pohrať? Ty, zmizni, lebo ja ťa vyobšívam. Ja viem, že ste sa dohovorili a ty mi tu ideš na nos báchorky vešať. Dostaneš aj za neho. No tak. Takto na starších ľudí. No a čo si ty myslíš, že keď si ty predsedov syn, tak si môžeš dovoliť všetko? Už aj poď sem. Napokon vysvitne, že ja tu robím nepokoj, že ja som pánom v tomto dome a on iba trpí. Svetozár, povedal si niečo? Nie, mama, ja čuším. Čušíš? A to čušíš. A chcel by si, aby som aj ja čušala. Neboj sa, aj to príde, keď ma svojimi sekatúrami do hrobu privedieš. A stokrát vás prosím, tetka moja. Ani počuť. S pánom Bohom. Ja som opýtá. Keď ani počuť, tak ani počuť. A ty sa ber! Ber sa! Mamička moja! Vnímajte, že svedomie nemusí, dievča. Opýtá! Nemá ani svedomie, ani rozum. Poďme. Rázovité a neraz poriadne papuľnaté ženy v krojoch. Aj takto si pamätáme Evu Krížikovú. Napríklad ako nezabudnutelnú Filoménu v Červenom víne. Chlapec je chorý! Nepribližuj sa! Vrať sa mi zožiť, Sundra! Aj s tým smrátom! Kde som bola? Veď háda, vieš, kde som bola. U žandárov. A to si bola tak dlho? A čo si ty myslíš, zipacu pár, že v žandárskej stanici to ide len tak? Joj, sto dedov, ak ten bič pochytím, vravíš či nevravíš? Veď vravím, že... Žena, nevykrúcaj, lebo... Mládenec prejavil želanie slúžiť u námorníctva. Viete plávať? Spýtal sa predseda komisie. Mládenec vytreštil oči a hovorí, do paroma, to už nemáme záchranné člny? Nie len skvelá charakterová herečka, ale aj legenda televíznej zábavy, zapísaná do prestížnej televíznej siene slávy. Takto s ňou išiel čas, vtipnejší vyhráva. Pri predstavení hry Jána Soloviča Strieborný jaguár, keď inžinier povďačný dáva úplatok za byt 5000 korún, tak z hľadiska sa ozval hlas rekreanta z východného Slovenska. Tá co ty šalený, tá to málo! Na výročnej družstevnej schôdzi sa kritizuje, že kto si sústavne kradne obilie zo skladu. Jeden sa prihlási a hovorí, tak toto určite kradne nočný strážnik. Ale prosím ťa, ako to môžeš takto vedieť? Samozrejme, nočného strážnika som predsa robil.